jedno milé dievčatko. Ja. Ona. Keď sme boli malí, bolo nás 9 a spávali sme po dvoch. Nebolo toľko postelí, mali sme len 2 izby. Kým sa potom už neskôršie pristavilo, ale čo sa pamätám, tá sme asi do 8, do 9 rokov spávali tak. Človek vidí od rodičov, čo je tá láska a ja by som to chcela dať ďalej tým deťom. Učím ich k tomu, niekedy sa bijú síce, ale niekedy sa dá. Dajú si povedať, musí sa rozdeliť. Nemôžeš všetko zjesť sám, musí sa rozdeliť. No, väčšinou to ide. Bojím sa tu byť sama. Prečo? Neviem. Neboj sa. Poď chytro, zober všetky deti a poď spať. Nechte sami. Vychovať deti slušne znamená chodiť čisto oblečené, nechodiť hladné, nepiť ich. Treba im dať tým deťom, si myslím, tú lásku, hlavne tú lásku. Už môžem? Počkaj, ešte nie. Sa mi sníva, že mám notebook. Počúvaj. Ako máš rád farbu? Červené a modré. My sme deti zo Sobola. Prečo sa nás dole deti boja? My nechceme, aby ste sa nás báli. Ve nám to v hlave celkom dobre páli. Tak vy, čo bývate dole, Poďte k nám, čo bývame hore. na Sobove, tento krep patrí na cigánske kapela Heraj. Akože ja mám spomienky na rodičov dobre. Som rada, ako ma vychovali. Na čo sú deťom rodičia? Aby vedeli, že má kto za nimi stáť. Aby vedeli, že niekto ich má rád. Spláchnuť? To spláchne. Prečo ešte nespíš? Za chvíľku spať. Ty to menší zaspie. Tá staršia nie. Tá Magda nie. To máš niekedy hej, niekedy nie. Koleš sa mi koleš, kolesočko sama,